Dnešný večer, 22. júl, o 20 hodín 10 minút je veľmi významný milník pre slovenské vzdušné sily a pre ozbrojené sily Slovenskej republiky, pretože prileteli prvé dve stíhačky F-16, ktoré po 9,5 hodinovom lete zo Spojených štátov pristali na letisku v Kuchyni. Som veľmi hrdý na to, že som veliteľom vzdušných síl a že som mohol tieto prvé F-16 privítať na Slovensku, takisto aj pilotov. Veľmi pekne im ďakujem za to a verím, že tieto stíhace lietadlá podporia našu vzdušnú obranu a takisto, že budeme môcť vlastnými silami vykonávať air policing a takisto aj NATINAM. Pre mňa je to veľký deň a myslím si, že na ho nikdy nezabudnem. A ďakujem všetkým, ktorí sa na tom podielali a prajem nám všetkým príslušníkom vzdušných síl veľa úspechov a nech sa nám darí.